Predložte nám, poprosím vás, doklad totožnosti. Občiansky preukaz. Občan. Nerozumiete. Dobrý deň, mestská polícia. Mohli by nás poprosiť, vysvetlili by ste pánovi, že by sme potrebovali jeho doklad totožnosti, občiansky preukaz, kvôli tomu, že sa dopustil priestupku proti bezpečnosti a plnosti cestnej premávky, stojí tu na zelení. Si je vedomý priestupku, môže byť na mieste riešený až do výšky 50 eur. Chcela by sa opýtať, či tá pokuta, tá 50 eur, či sa nedá znížiť, či to je taká teda... To je sankcia, za ktorú môže byť riešený maximálne. Ja momentálne na mieste ukladám pokutu o výške 20 eur. Pokiaľ je ochotný. Dobre, týmto je vec ukončená. Blokové konanie bolo ukončené, takisto priestupkové konanie pán môže odísť.